a poďme sa teda pozrieť na teórie k ďalšej epizóde, pretože túto stredu dostaneme epizódu 9, ktorá má názov The Harbinger. Matej, ty nám môžeš ešte vysvetliť, čo to vlastne znamená, lebo ten názov je taký metúci, ale rovno k tomu nám povedz, čo by si aj od tejto epizódy čakal, čo tam chceš vidieť a tak ďalej. Takže aké máš nejaké špekulácie? Ten názov by sa dal preložiť ako predzvesť alebo niečo na ten spôsob a myslím si, že to je celkom fajn preklad. Len si nie som úplne istý, čoho predzvesť. Ono dáva zmysel, že na konci sme tam videli, na konci tejto epizódy sme videli však Fennec ako kontaktuje niekoho údajne nového a záhadného, čo asi všetci aj tak vieme, že bude Ventress, ale o tom sa porozprávame asi ešte za chvíľku. A hlavne z toho ponímania, že by sa to mohlo preložiť ako predzvesť, tak typujem, že by mohol ísť o nejaký zase drobný imperiálny príbeh alebo niečo také, ktorý by nejako setupol ten problém, ktorý bude na Tantise, kde sa pravdepodobne chceme vrátiť. Takže myslím si, že niečo na ten spôsob by to mohlo byť, pretože obávam sa, že Ventress epizódu ešte stále nedostaneme, bohužiaľ. Aj keď sa na ňu aj trochu teším stále, som dosť zvedavý, ako to celé chcú spraviť. No ale čo sa týka nejakých teórií ohľadom tej ďalšej epizódy, ja si myslím, že nás čaká ďalší filler, bohužiaľ. Ale nejako bližšie povedať, že čo by sa tam reálne mohlo odohrávať, tak asi nemám ani úprimne nejako moc šajnu, pretože proste tam môže byť zase čokoľvek. Tam môže byť fakt ako čokoľvek. Budem dosť zainteresovaný v tom, čo sa tam reálne udeje, pretože by to mohlo byť zaujímavé, ale fakt netuším akoby čo by som osobne chcel od toho vidieť, čo by som osobne tam očakával. Len bolo by super, keby to bol nejaký zaujímavý príbeh zase, nie niečo také ako Hunter a Wrecker idú na misiu pre nejakého ďalšieho random bounty huntera, aby sa dozvedeli, čo je to M-count znova. Tak niečo také by som veľmi rád nevidel, takže minimálne viem, čo od toho nechcem očakávať, ale uvidíme, čo nakoniec dostaneme teda. No tak opäť ako ďalší týždeň nám ten názov epizódy nič moc nepovedal. Ono je to také aj príliš všeobecné, ťažko povedať. A toto teraz by som naviazal na to, čo Matej povedal. Mne príde, hej, že v tejto epizóde sa mali dozvedieť nejakú informáciu a vôbec sa ju nedozvedeli. Takže presne sa stane to, že ďalšiu epizódu budeme hľadať ďalšie odpovede, ktoré sme mali dostať už tento týždeň. Čo je kúsok blbé na jednu stranu, na druhú stranu možno nevedeli, čo robiť s toľkými epizódami a mali od Disneyho požiadavku, nech to má proste 15 epizód, ťažko povedať, ako to bolo, ale ja neočakávam, že sa Ventress vráti tento týždeň, lebo Fennec na konci niekoho kontaktuje a je to nejaká záhadná postava a ľudia si myslia, že to je Fennec Shand, ktorá teraz vyhľada klonov Bad Batch a budú mať nejakú konfrontáciu a tak sa vlastne vráti do Bad Batch týmto spôsobom. A ja si myslím, že je to dosť možné, o tom sme sa s Matejom bavili aj mimo podcastu, že je tam šanca, že to je práve Ventress ten kontakt, ale na druhú stranu nevidím, že by sa okázala ďalší týždeň, lebo práve po tomto týždni tu máme opäť epizódu. Takže ja si myslím, že skôr v tej epizóde vrátia Asajj, lebo to bude nejaký veľký plot point a to si môžete všimnúť z Bad Batch, že oni tie veľké plot pointy dávajú do tých dvojpartrov a tak to väčšinou robia, takže ja si myslím, že ďalšia epizóda bude nejaký ďalší setup k tomu, čo sa kúsok obávam, ale tak možno aj tu Asajj rovno uvidíme a bude mať viac priestoru, nevieme presne ako to bude a je to možné, že to bude aj takto nejako. Ale inak si fakt neviem predstaviť, o čo pôjde, ako možno sa to čisto zameria na Crosshaira opäť a budeme riešiť jeho traumu. To by som osobne aj celkom rád sledoval, ak by to bolo nejako zaujímavo urobené, ale skôr si myslím, že budeme pokračovať v tom hľadaní nejakých odpovedí na tie otázky, čo teraz má Hunter a ostatní členi Bad Batch.